teraz pozor. Montované rodinné domy už za 1000 eur. Toto tu ešte nebolo. Montáž už za 24 hodín. S možnosťou parkovania 2 aut, alebo aj jedného skútra. A už s financovaním na tretiny. Výhodou takéhoto montovaného rodinného domu je, že si to dokážete kúpiť aj v hotovosti. Priestranné podkrovie. V pohode pre mladú rodinu. Veľmi mladú rodinu, tak som chcel povedať. Do tých 7 rokov by som povedal. Malá kuchynka. Priestranná veranda. Takže dlho neváhajte.